Pomaly sa môžete zdvíhať do svojich miest, pretože je pred nami záverečných 6 kolov a od Moslajmu 2011. Tak hneď v úvode kolízia medzi Landom a Greguškom. A dúfajme, že muž sa správne nasrdí a rozbehne sa za svojimi konkurentmi, ktoré koláje za sebou pospíchal Landa, Greguška, Bereša druhý, Greguškovcov, Duševcov, Luboš. Landa si pripravuje pozíciu, ale tam bol nejaký problém. Landa sa utratil. Vyváľa Gregušku. Miro Kostíka natiaľ ohrozené čele. Miro Kostíka si drží vedúcu pozíciu. Bolo by to neskutočný úspech. Ale celom určite cíti za sebou Martina Svobodu, ktorý sa snaží doťahovať. Dan Landa sa približuje k Jožovi Brebešovi, aj ten by sa rád ešte posunul o nejakú priečku vyššie, aj keď na prvenstvo to už celkom určite nevyzerá. Čele je kvalitný jazdci Miro Kostíka. Kostíka do druhej strane sa určite oplatil na Svobodu. A vedie finálovú jazdu. Grandióznu sila s prestížnosťou. A vchádzame do záverečného kola. A ideme do záverečného kola, priatelia, tak vydrží to Mirovi Kostíkovi, Martin Svoboda druhý, Milan Greguška tretí, ale za chrbtom má Jožka Bereša, Dan Landa teda až za nimi. Pozor, pneumatiková bariéra zvolená. Na záver ešte jeden kontakt. Šachovníková